príbeh sa odohráva v jednej čarovnej dedinke. Rodinka Mrkvičkových tento rok nemala žiadnu úrodu. Boli veľmi smutní a preto požiadali o pomoc Ježiška skrz list, ktorý napísal jediný syn Maťko. Tento list spoľahlivo zaniesol na severný pól. Cesta bola daždivá, dlhá a snežná. List mu však neodovzdal osobne, hodil ho do špeciálnej schránky želania. O pár dní, na štedrý večer, našlo Maťko pod vianočným stromčekom malé, čarovné semiačko. O jeho druhej vlastnosti však nevedel. Semiačko zasadil do čerepníka. Maťko tak trpezlivo čakal, že pri ňom zaspal. Na druhé ráno sa však prekvapení zobudil. V čerepníku boli obrovské rajčiny. Plný radosti išiel zavolať svojich rodičov a oznámiť im úžasnú novinu. Všetci mali obrovskú radosť, rajčiny bolo postarané a Vianoce boli zachránené.